Čo s tebou rezonuje v poslednej dobe v rámci tvorby? Všetko, že čím žijem, je práve chakra calibration. To nie je transformačné len pre tých ľudí, ale je to práve aj transformácia aj pre nás, že každý krát ma posunie do hĺbšieho a hĺbšieho vnútra chápania seba samého a otváram to srdce nekonečnou láskou. Ako ste prišli k tejto technike? To naše vyššie ja a to nadvedomie prepájalo s tým podvedomím a obišlo práve to vedomie, kde je tá myseľ, kde človek vždy logicky pristupuje k samému sebe a snaží sa na to prísť, kde to vzniklo, nejaká tá trauma alebo presvedčenie o niečom. Vchádzame vedomie a dostávame sa priamo nadvedomím k podvedomiu a potom ešte nižšie k nevedomiu, kde sú uložené tie traumy a vie sa tá trauma jednoducho výjsť na povrch a uvoľniť. A potom si iba tým vedomím navníma človek skutkový stav, ktorý nastal a zisťuje, že mu je oveľa lepšie.